Čaute ľudia, dobrý večer. Dnešný stream na témy toho vlastne, ako chcem, aby sa komunita vyvíjala, čo sa teraz zmení, čo sa naopak vylepší, alebo čo by ste chceli vylepšiť aj vy. Ale samozrejme, keď budú nejaké otázky na to, ako vnímam trh, dostaneme sa aj k tomu, ale tento stream v podstate je taká krátke intro, čisto dedikované pre Telegram, ak by som to mal takto povedať. Dneska som spustil telegramovú skupinu s tým, že mám pocit, že proste konverzácia s vami úplne stagnuje, čo sa mi vôbec nepáči a chcel by som to trošku živšie. A zároveň to nechce vedieť členovia medzi sebou komunikovať, pretože ten Facebook je fakt mŕtvý a chýba mi tam také vaše ako keby spojenie alebo respektíve častokrát opakované otázky, respektíve odpovede, ktoré viem potom takto pekne zavesiť do skupiny, či už posledné streamy, posledné nejaké témy, ktoré som diskutoval, aby v podstate ste mali hneď po ruke po prihlásení do skupiny to, čo ste sa možno že chceli spýtať. Ja som o tom hovoril za posledných pár dní, posledných pár týždňov, hodín. Rýchlo, bo chcem to sprchy, lebo umerem, no. To by bola tiež zaujímavá diskusia na tom, koľko je u vás teploty. Ja som tu mal včera 37 a celý deň sa tu potím jak taká svinia, akože chlapi, to je celé zlé. Preto tu mám ešte na stoličke uterák, možno, že vám to pomôže, taký menší trik, že keď už máte mokrú stoličku, alebo dáte si tam uterák, tak sa budete potiť menej. Ako teraz úplne, úplne celkom seriózne. Je to proste na nevydržanie a predpokladám, že aj takéto horúčavy budú len negatívne ovplyvňovať aj vývoj Bitcoinu. Keďže všetci by sme chceli sa ísť kúpkať, všetci by sme chceli proste neriešiť krypto a tak to vidím proste na tej aktivite. Ale na druhej strane zaujímavá oblasť 7500 dolárov, sedem tam price action celý deň prakticky na Finexe. Nechceme sa posunúť hore ani dole. Také moje krátkodobé zistenie. Rýchlo vám sem postnem tým, ktorí ste sa ešte nestihli prijať do skupiny, pretože ja som už rozposlal ľuďom, ktorých som mal v priateľoch, ktorým som posledne písal a vedel som ich nejakým spôsobom skontaktovať cez našiel som si vás cez lajky alebo komentáre, že ste boli aktívni vo skupine, tak som vám poslal priamo pozvánky. Super je to, že tá skupina už funguje a tým chcem povedať, že už sa tam rozoberal nejaký problémik, respektíve slovenský projekt, ktorý je scam. Hovoril som tam o projekte Glocin a prakticky 2-3 ľudia už odpovedali, čo som nesmierne vďačný, že proste tá vaša inteligencia stúpa a kritické myslenie a viete si tam vlastne prakticky medzi sebou vyargumentovať, že prečo by to mal byť to alebo ono podvod, prípadne solidný projekt. Takže projekt Glocin, ja len teraz krátky náhľad do skupiny, dneska sme len začali prakticky pred hodinou a pol, hej. Jeno Lopusek, tiež veľmi solidný človek a developer Stop Monks, tak je tu komentár od Radomíra Eliáša, verím tomu, že kryptoanarchista už senior. Takže Glocin, proste sponzi schéma, ktorá je namočená, ak som to tu správne pochopil, niekde som tu videl, že sa jednalo, to je proste projekt, ktorý už mal proste v iných schémoch, iných ponzi schémach, iných affiliate, zero product projektoch. Takže teraz vám posielam pozvánku do skupinky. Je to všetko vlastne privátna skupina, nedal som to public, čiže neexistuje nejaký priamy odkaz, že napríklad Telegram me, lomitko ask community, pretože nechcem, aby sa tam dostal hoci, kto robil nám tam bordel. Presne tak, ľudia z Kairos Planet, takže to je známa škola. Takže tak nejako. Je to nejaká skupiny. Bude to aj super v tom, že keď som mal nejaké streamy alebo live streamy, tak teda vlastne Betterum a veľa z vás prešvihlo proste môj stream, že to ani nevšimlo a pritom ten stream mal proste 5 minút, takže verím tomu, že by vám to veľa času nezabralo.
By the way, Betterom vlastne spustil aj československú skupinu dnes. Takže na to vám pošlem kľudne tiež nejaký odkaz. Verím tomu, že oni to zajtra to ohlásia na svojom streame. V každom prípade vám toto sem rýchlo postujem, pridajte sa tam. Už Martin tam prakticky postoval, Robert, priamo aj Peter Gal, neviem, či Giacomo, keďže však samozrejme on po slovensky nehovorí. Ale môžete potom aj asi predpokladám nejaké veci adresovať im takýmto spôsobom. A už len tá samotná spoločnosť, keď som čekoval proste ich web, tak Goldsim Biz, hej, že registrované v Amerike, typické buzzwords, kľúčové slova, neviem, mining a proste Bitcoin a neviem čo všetko. Takže jednoduchý ofajč na tisíc spôsobov, ktorý jednoducho funguje, evidentne, hej. Ale teraz rýchlo späť vlastne k Bitcoinu. Brno 35 stupňov, no, tak nezavidím teraz Iži u nás v Frankfurt, pozriem sa na to. Dneska sme tu mali pokles teplot, týdnu si nám bude asi aj pršať, na čo sa brutálne teším, hej. Lebo včera 37, kámo, to bolo celé zle. 20, 25 má byť. Je 34, piatok 36, no dovidopo. Takže Bitcoin, hej, len taký krátky náhľad, pretože tá oblasť, čo to tam teraz sledujem celý deň, mám tu alerty nastavené, je to také neisté a skôr sa prikláňam k down, zopakujem prakticky len to, čo som videl dneska a to, čo som aj písal do skupiny, že tá nálada je skôr smerom dole na shorty a že by sme vlastne sa dotkli niekde zhruba 7300, v podstate nižšie 7200, úplne reálna oblasť. Hej, čo sa týka price action, tak mám tu setnuté, pozerám to takto vedľa seba a mám to setnuté na 10 bitcoinov, pustený pekne zvuk, čiže nemusím to vôbec sledovať a vidíte, že tie objemy nejakého väčšieho typu boli v podstate pred pol hodinou, čiže prakticky sa tu nič nedeje. Dneska tam bol spoofy na 7530, ak sa nemýlim, ktorý zmizol, nebol filmnutý. A celkovo ten order book, keď si dáme ze štart, hej, tak máme tu vlastne fixnutých na 6, posledných 6 orderov, to prevláda skôr na ten plusové čísla, teraz to tu len není vidieť, asi to musím zväčšiť, hej, čiže tam skôr na plusové čísla, ale samozrejme to je ten horizont zhruba cca v tomto prípade 100 BTC a na up je to vlastne iba 50 bitcoinov, ako správne čítam. Čiže ten nepomer, respektíve pomer tam je zhruba rovnaký. Takže pridajte sa do Telegramu, zajtra bude Amačko, s Betterom, bude tam Martin, bude tam Robert, budeme kecať. A otázky dúfam, že máte pripravené, už v skupine vlastne tam môžete komentovať do príspevku, ktorý som tam dával naposledy, ktorý tam bude súvisieť s Betterom, tak tam to pichnite, ja si to už nájdem. Otázky sú tam pripravené, minimálne jeden člen bol taký aktívne, napísal tam Peter Pagáč, napísal asi až 8 otázok, veľmi kľúčových, takže verím tomu, že veľa z nich padne a priamo na streame a už potom, čo budete zaujímať vás, a v živom vysielaní, ak vás niečo napadne v priamej reakcii, s chalami, tak sa do toho pustíme, lebo to Amačko bude trvať určite hodinu, takže tak. OK, pokiaľ teda máte nejaké návrhy na zlepšenie komunity, fungovanie komunity, to ako komunikujem ja s vami, tak mi to kľudne napíšte na Telegram. To bude asi najvhodnejší spôsob, pretože to vidia aj všetci, vidím to aj ja a vieme o tom tam ďalej diskutovať. Čiže to by som rád zahrnul ešte teraz, keď je tá skupina čerstvá a snažím sa to implementovať do praxe a možno, že aj na streamoch, aby neboli také dlhé a boli vlastne krátke a efektívne. Takže OK, teším sa na reakcie, teším sa na zajtrajšie amačko s Betterom a držím palce v týchto horúčavách, lebo je to brutál. Tak pekný večer a užívajte to slniečko, choďte sa okúpať. Čaute.